Milí vodnári, toto je druhá časť vášho čítania, lebo predtým som sa nejak rozkecala a nevšimla som si, že nám končí čas. Tak ja by som rada pokračovala v tomto čítaní. Skončili sme, že nech opatrujeme si naše vzťahy, áno? A ďalšia kartička vám vyšla 10 mečov, kde som cítila energie, že veľmi sa strachujete, áno, nad veľmi veľa vecami a to vás naozaj ukladá až k zemi. Takže ja by som povedala, že je na čase si očistiť mysel, ako predtým vychádzali tie meditácie a všetko, a začať nové zmyšľanie, začať myslieť na to, čo si prajete, nie na to, čo si neprajete, áno? Lebo vedzte, vodnári, vy ste úžasná osoba, áno? Sebavedomá, zdravo sebavedomá, áno? Takisto poznáte vaše nedostatky, áno? Takže na nich pracujete, cítim tam silu leva, ste kreatívna, áno? Na čo si zmyslíte, tak to sa vám podarí, áno? Do čoho sa pustíte, tak to sa vám podarí. Takže naozaj nezastavujte sa tým negatívnym a nízkovibračným myslením, áno? Vedzte, že slova a myšlienky sú ako zaklínadla, áno? Ku tomu ideme ku tej ďalšej kartičke. 5 palíc. To sú hádky a nedorozumenia. Takže tu som cítila, že keď sa naozaj dostanete do nejakého konfliktu s inou osobou, ja by som navrhovala takú inteligentnú hádku. Bez kričania, bez emócií, naozaj diplomatickú diskusiu, kde si ľudia sadnú, naozaj povedia názory, naozaj vysvetlia, ako to oni vidia, a tá druhá osoba ich naozaj počúva a takisto sa aj snaží porozumieť tej osobe. Nie len počúvať a jedným ochom dnúm a druhým von a zase ísť si iba svoje. Áno? Keď sa takto naučíte komunikovať, tak tie vzťahy sa úplne zlepšia a nastane úplná stabilita vo vašich vzťahoch. Áno? Predtým som rozprávala, že tam ste plakali nad spalenými mostami, ale tie mosty nie sú, tie vzťahy nie sú ešte stratené, áno. Tu vidíte taký malý most a on je ozdobený, oni ho oslavujú, takže ako som povedala, tráva nie je zelená na druhej strane, áno. Niekedy tam nie je ani žiadna tráva, takže opatrujte si vzťahy, ktoré už máte, áno. Vážte si ich. Opatrujte, zveľaďujte, oslavujte, áno? Lebo je to požehnanie, keď máte rodinu a keď máte osoby okolo vás, ktorým na vás záleží, áno? A posledná kartička je tu rytier pohárov a to je, že niekto alebo vy chcete povedať niekomu, ako sa cítite. Áno, alebo niekto prichádza s ponukou na lásku, na vzťah, na oživenie vzťahov, áno. Ja by som povedala, keď chcete niečo také vykonať, alebo keď takáto osoba prichádza, pozorujte, nech je to vyznanie lásky, nech je pokorné, pokojné, pravdovravné, áno, že musíte cítiť, že to ide mu od srdca, áno, alebo vy musíte to rozprávať od srdca, áno. A vidím tam nádej, aj keď obidvaja viete, že keď pôjdete ďalej v tomto vzťahu, alebo keď začnete tento vzťah, tak obidvaja viete, že budú tam prekážky, áno, ale spolu všetko zvládnete, áno.
len naozaj s láskou, s pokorou, s čistým srdcom a so starostlivosťou dosiahnete naozaj tých 10 pohárov, to úplné šťastné naplnenie. Vy tu máte krásne kartičky vodnári, ja vám prajem všetko dobré, nech sa vám darí, buďte zdraví, šťastní a milovaní. Dovidenia.